Nazdar. Musíte to zahrát. Čo by som si zahral? Také búračky, trafiky. Tak. Dlho nenatáčal. Toto dáme. A môžeme pokračovať. Trochu toto video bude kratšie, hej, to trochu no. Dodajte si popcorn, tak proste ideme. Koľko trochu mi to seká. Kurník. Už nie od začiatku, hneď nabúram. A odporúčam túto hru. Je to veľmi super, to až takto to urobí. To vám už tak rozvíja auto. Také mega super. Strašne super, ako vidíte, ako to vypadá. Čakajte, také sa nedá bližšie. Ale, no. Tak. Okej. Opatrne. Dobre, dupni. Zasekol som sa. Dobre. Ne, to som vedel. Tak. No, to asi bude horšie. No, to som vedel. Ale to je masaker normálne. To je masaker. To je strašný masaker. To je strašný. Kúkte, toto, ten roh je najhorší. Ako je to už pôjde asi aj došlo to. To je strašný masaker. No, toto koleso by som ešte zobral. Dobre. Všetko také do ničem. To je fakt už rohu. Tuho to fakt dať. To je neuveriteľné. To je čo neuveriteľné. Tak dneska končíme. Nezabudnite dať like, odber a mňaček. Čus.